No, Vanes, a ty s Karolinkou ako po včerajšku? Myslíte, že budete nejaké kamarátky, alebo... Tak akože my sme úplne v pohode, si myslím. Nemáme sa prečo kamaráti, nemajú z nás byť prečo kamošky. Tak sme tu iba týždeň spolu a viac zase sa už neuvidíme. To je prvá vec. A druhá vec, že sme to trošku vysvetlili. A mňa teda najviac zamrzeli tie okuliare, ktoré včera nazvala fejkovými, ale tak zhodou okolností som ich kupovala v obchode, ktorý bol v Eurovej. A v podstate som do toho obchodu išla a teda spýtala som sa na tie okuliare, že či sú teda originál, alebo ako povedala Karolina, že sú fake. A v podstate som to celé natočila. Boh to skare už, či jak to mám povedať. Toto, že by som išla niekde kvôli Karolini alebo kvôli mne, lebo ja som to povedala, hej. Da, kde točiť ešte video, otravovať tam ľudí. To mňa by nikto na toto nedostal. Nechápem to. Ale my sme to už potom. Kde som to ukazovala medzi dverami, že? Ja som to ich videla, ja som sa na to ich pozerala. Moje kupované u vás. Tak výrobné číslo tu je, čiže mal by to byť pravý. Takže je to pravý, hej? Pretoška povedala, že malo by to byť originál, ale akože... Tak asi to je. Predavačka jasne povedala, že by to mal byť, alebo niečo v tom zmysle. Že by to mal byť. Nepovedala 100% na betoncu. Nepovedala to. Neviem, či to pomôže, ale tak sa ti ospravedlňujem, že som sa akože mýlila. Aj keď sama predavačka to nevie, či to bol vôbec akože... Povedala, mala by byť, nebola si ani istá. Tak bolo tam výrobné číslo. Akože mi to úprimne jedno, no, nosí značky, ja si nosím, čo ja chcem, takže nepotrebujem mať s tebou konflikt. No aj s tým ospravedlním, mnením to, čo sa ospravedlňuje jedna druhé, jak keby riaditeľky Hiltonu boli, však oni tu súťažiť prišli, čo oni sa ospravedlňuje. No a potom sa aj mala ospravedlniť Vanessa, keď už, že ju do hrobu poslala. Či kto koho poslal do hrobu? Vanessa poslala do hrobu ju, ne? Sa jej nemal ospravedlniť, to bolo slušné ako... Tak neviem, či bolo to ospravedlenie úprimné, ale tak bolo. Dúfam, že hej. Dobre, pohodia. Som tu na to, aby som hodnotila, aby som povedala svoj názor. Nebudem sa nikomu za nič ospravedlňovať, pretože som v nejakej súťaži a hodnotím sa. Divím, že si sa ospravedlnila. Na čo? Ako ona hodnotí, hovorí svoj názor. Hovorila som svoj názor, ale ja si teraz nepotrebujem zlé, do konca týždňa hádať s niekým. Príjmem nejakú kritiku, však nech si hovorí každý, čo chce. Kaja sa jej ospravedlnila, no ja ti poviem, že ja sama som v tom videla len nejakú faloš a pretvarku. Ako podľa mňa to úprimne určite nebolo, pretože aj po tom všetkom si ešte ďalej išla to svoje. Tak ale dobre, však ukázala mi nejaké video, tak mali by byť práve, mne to je úplne inak jedno. Ja sa s niekým nepotrebujem akože kvôli môjmu názoru hádať ešte aj dneska do konca týždňa, takže preto som sa ja ospravedlnila, akože vôbec mi nezáleží ani na tom, či boli alebo neboli za značkové. No veď hovorím, do konca týždňa, to znamená až do piatku. Akože fakt nemám energiu na to, aby som riešila každý deň do piatku ešte proste veľké sprosté okuliare, ktoré som úplne u zadku. No, doteraz tú energiu mala od pondelka, no. Akože ten pondelok bol extrémne vyhrotený, ja som bola unavená. Potom každý bol v nejakej nervozite a už mi to je jedno v podstate. No tak Karolina, zmena názorov a nálad očividne. Za mňa zmenila asi to, že priznala, že mala svoje dni, prvé dni tohto natáčania. Takže asi ju to už prešlo a už to skončilo.